Ahojte. Pýtali ste sa ma, že či chcete, či som schopný spraviť niečo pre svojich fanúšikov, či dokážem to nejako zistiť, nech sa nikoho proste nejako spýtam. No, nespýtal som sa nikoho. Znova, existuje takáto cedula, to sa dozviete v tomto videu. Môžete hádať, prečo sa to dozviete. Spravil som si jednoducho uhelovského podhradia výlet. Aby som vás o to nepripravil, tak vám ukážem niektoré fotky z toho výletu. Išli sme samozrejme do Banovej nad Bebravou, lebo tam jedine sa dá autom odtiaľ, to je taká akoby slepá vetva. No. Išli sme teda do Horných Naštíc, pomaly sme videli začiatok. Tu za tým péčkom. Tuto vidíte ten erb, ktorý sme teda videli tiež. Potom sme videli koniec. Teraz vám ukážem video, ako to vyzeralo v Horných Naštíciach. No, takže sme v Horných Naštíciach. Odtiaľ sme prišli a tam ideme pozrieť, či je tam digitálne uhlovské podhradie. Ja sa tak teším, normálne neviem. Netuším proste, čo budem robiť, keď zistím, že to je digitálne uhlovské podhradie. Ale len tak, sme v Horných Naštíciach, potom sa vám ozviem. Zistím, či je to digitálne uhlovské podhradie. To netuším. Zistím to. Vtedy som to ešte netušil. Správne povedané. Zistím to teraz? To uvidíte. Možno áno, možno nie. Prešiel som cez uhrovec. Vidíte, aký má uhrovec krásny erb. A už som sa pomaličky blížil do spomínaného uhrovského podhradia. Pauznite si video a tipnite si, ako vyzerali cedule. Bolo tam digitálne uhrovské podhradie, alebo iba uhrovské podhradie, alebo nedaj Bože, niečo iné. Pauznite si video. Pre tí, ktorí si nepauzli video, naozaj si ho prosím pauznite. Napíšte to do komentára, čo si myslíte. A ak ste si to video už teraz pauzli, tak si tipnite, ako vyzerali tie cedule, takto. Nebolo tam napísané digitálne uhrovské podhradie. Začiatok vyzeral takto, koniec máte aj ešte viacej približený. Inak sa nedalo, proste to takto vyzeralo. Ja som sa tešil, nevyšlo to, nevadí. Aj na obecnom úrade, ktorý vyzerá mimochodom takto, bolo napísané uhrovské podhradie. Schválne mi napíšte vedľa toho do komentára, čo vám pripomína tento obecný úrad. Tvarom, postavením, materiálom, proste čo vám pripomína. No a keďže je aj na obecnom úrade napísané Uhrovské podhradie, tak moje konštatovanie znie. Obec sa teda volá Uhrovské podhradie. Žiadne zmeny neprebehli. Aj keď bolo byť možno trošku zaujímavé na odfotenú cedulu. Digitálne Uhrovské podhradie. No. Možno by to bolo zaujímavé. Možno nie. Moje konštatovanie poznáte. A keďže som tam naozaj bol, tak dúfam, že sa vám toto video naozaj páčilo. Napíšte mi do komentára, ako ste si mysleli, že budú vyzerať cedule. A čo vám pripomína tento obecný úrad. Dúfam, že sa vám toto video páčilo.
lebo robil som výlet, už sa teším, keď dosiahneme 20 odberateľov, ak ich dosiahneme. Práve mám na kanále, tuším, 18 a už čo skoro prekonáme, verím. Neviem, či vám natočím špeciál, toto dám asi do názvu, že špeciál za 20 odberateľov. Áno, toto je špeciál za 20 odberateľov, lebo som na to išiel aj na výlet. A teraz čakajte viac nových videí, mám to pripravené. Akurát si to idem do PowerPointu napísať, aké videá ešte nazočím. A dovtedy, do nového videa, čau.